OK, čaute. Pri ďalšom vlogisku je 12:30 ráno a čo ma teraz čaká je spánok. Wow! Ale nedá sa mi zaspať. Takže ešte pozranie videí, asi si prečítam nejakú knížočku. Ale dneska ráno si pôjdem po bicykel, budem si pobicykľovať na cyklotrasu a vezmem vás so sebou, takže tak. Zdravím. Práve som zistil jednu vec, že polovica obsahu, ktoré som zatiaľ natočil, sa mi vymazal. Jo. Alebo som to si nechtiac vymazal, ja neviem. Rekapitulácia rýchla, prhnul som si hudbu. A na bicykli som nakoniec nešiel, lebo som nespal celú noc. Jo. Takže gitarku už mám a už sa pomaličky, ale isto môžem posunúť vlastne na mikrofón. Poviem svoj názor, čo si myslím o LGBT skupine a tak. Hej, no. Takže. No a vlastne presne z tých dôvodov si myslím, že toxická komunita sú kresťania.